Vo svete nájdeme množstvo jedinečných architektonických štýlov. V západnej Európe sa týčia vysokánske gotické katedrály, Taliansko a Stredomorie skrášľujú starorímske proporcie a renesančné farby, no a zasa umenie z Blízkeho východu spoznáme podľa zložitých geometrických vzorcov a zdobených dláždíc. Čo však charakterizuje severovýchod Slovenska? Poďme to teraz spolu zistiť. Na severovýchode Slovenska, v ďalekom kraji, kde už ani vlaky nechodia a kam ste radi, že vás aspoň autobus privezie, som sa so skupinkou skautov vydal na púť práve po týchto jedinečných kúskoch ľudovej architektúry. Bola to expedícia, ktorú sme plánovali už nejaký čas predtým a hlavne mi celá táto téma bola veľmi blízka. Preto som sa ozaj naplno tešil. Naplánovali sme trasu, zbalili batohy a sadli do autobusu smer Svidník. Kúsok za týmto odľahlým mestečkom, ktoré ešte stále dáva pocítiť budovateľského ducha červených súdruhov, leží v objatí prírody malebná rusínska dedinka. Súčasný skanzen v správe Múzea ukrajinskej kultúry ponúka návštevníkom možnosť prejsť sa do minulosti a autenticky navnímať prostredie, v ktorom vyrastali naši predkovia. Dominantou dedinky je samozrejme kostol, drevená cerkev zasvetená svätej Paraskeve, pôvodne z roku 1766. Tu stojí už 40 rokov, keď ju sem priniesli z nedalekej Novej Polianky. Takto nás teda privítal prvý ukážkový boží chrám aj s ikonostasom v štýle rusnáckeho baroka. Trasa našej púte nás najprv autobusom a potom kúsok aj po vlastných priviedla do Šemetkoviec. Tunajší zrubový kostolík ako by bol vypadol z maľovanej rozprávky. Jeho tradičným patrónom nie je nikto iný ako svätý archaniel Michal a môžeme povedať, že tento prekrásny, skutočne echt grécko-katolícky barokový ikonostas s ešte krajším oltárnym obrazom a ešte v tak nádhernom prostredí tvorí kus ozaj vzácneho umenia. A hoci v Šemetkovciach už teraz žije len okolo 90 duší, aj my sa môžeme od nich učiť, ako sa starať o svoje duchovné a umelecké dedičstvo. Slniečko nám pomaly, ale isto zapadalo a pred nami sa čoskoro mal ukázať Vagrinec. Obec s čudne znejúcim názvom má síce kostolík novší, už murovaný, no minimálne umelecky stále pekne uniacky ako má byť. Našli sme tam aj tento nádherný, úplne jasne pôvodný cirkevnoslovanský evanjeliár. Okrem pekných záberov a duchovnej posily sme si ho žiaľ vziať odtiaľ nemohli. Nocľah sme vyriešili pekne po skautsky na miestnom ihrisku v dedinke Ladomirová. Tá totiž ukrýva jednoznačne najkrajší zo všetkých týchto drevených kostolíkov a pravdepodobne aj najväčší.
Zasvetený je svätému Michalovi Archanielovi, postavili ho obyčajní veriaci v roku 1742 a hádam niet ani typickejšieho príkladu spomínaného rusínskeho baroka. Zasa pôsobí ikonostas, no čo vám poviem. Pri putovaní za ďalšími chrámami sme prešli aj tzv. Údolím smrti, kde počas druhej svetovej vojny prebehli najtvrdšie tankové boje na území Slovenska. Návštevníci si doteraz môžu obzrieť samotné vozidlá, ale aj rôzne artefakty z čias týchto strašných bojov, pri ktorých padli tisícky vojakov. Miernou odbočkou z hlavnej trasy sa nám stala ďalšia dedinka na konci sveta. V Dobroslave sa týči ďalší kostolík úplne pri hraniciach s lesom. Chráni ho svätá mučenica Paraskeva, takisto pochádza z 18. storočia a okrem ikonostasu zaujme hlavne jeho štvorcový pôdorys a jeho zasadenie úplne na prahu divočiny. Náš druhý deň putovania sme završili už o čosi príjemnejším nocľahom v nedalekej Vyšnej Pisanej, už takmer na poľských hraniciach. Ráno sme prešli cez Medvedie, kde majú gréckokatolíci murovanú cerkev. A nedeľu sme oslávili v Korejovciach na svätej liturgii v sympatickom maličkom drevenom kostolíku z roku 1761 s fascinujúcim ikonostasom. Kto pozná tradičné rusínske grécko-katolícke nápevy, tomu muselo srdiečko v tej chvíli načisto zajasať. Už len posledné zostupné kilometre a sme v Hunkovciach. Tunajší drevený kostolík síce opäť oplýva rozprávkovou malebnosťou, veď stojí na kopčeku nad dedinou, no žiaľ je úplne opustený a okrem odpočívajúcich na cintoríne mu už málo kto robí ľudskú spoločnosť. Oproti nemu už stojí kostol murovaný, ale opäť pozornému oku neujde, že ho postavili v tradičnom grécko-katolíckom štýle. A tak je teda obrad a umelecký štýl úplne jasný. Bohu vďaka za všetko a už teraz sa teším na ďalšie podobné expedície a verím, že vás to povzbudí tiež navštíviť tieto nádherné, pokojné miesta, kde váš rozhovor s Bohom bude hlbší než kedykoľvek predtým. Sláva Isusu Christu.